Takže, čaute ľudia, vítam vás po dlhej dobe u mňa na kanále a dneska sa kúkneme na nový update, tak môžeme ísť na to. Takže, ako ste si už mohli všimnúť, je tu nový update, Magneto sa otvoril, sú na ňo aj questy, ktoré si dnes urobíme. Prvý je Visit Weapon X Lab, to je nová lokácia, ktorá sa nachádza tu, takže tam pôjdeme. Collect Magneto Power, to sú také nové rukavice, by to mali byť. Potom by sa s nimi dalo asi aj lietať, lebo že ďalšie je, že lietať vo vzduchu s tým Magneto Power. Potom máme s tým Magneto aj autá ničiť. A potom sa nám, keď to splníme, no tak sa nám otvorí Magneto na jeho backblink. Tak, môžeme sa ísť skoknúť do hry. Takže, už tu padáme, sme rovno pri tom, takže to je dobré. A mal by to byť úder, nemala by to byť lokácia, alebo ako to bola. Už je asi aj vidno. Práve na tom. A tie questy sa dnes pokúsime splniť a preto som tak dlho nenatáčal, tomu sa chcem ešte vrátiť. Pokazil som na totálku počítač, musel som si ho opravovať a preto som tak dlho nenatáčal, no tak teraz keď sú tie prázdniny, no tak fakt sa pokúsim, aby tie videá vychádzali a aby sme trošku ten kanál zase napravili, aby tam bolo viac videí. Takže, už sme tu. A sme tu sami. Ale nie je tu žiadny loot. To je zaujímavé. Neviem, mal som iba tam predtým spawnúť. Takže ten je mi ale na nič asi. Nejakí typci tu padajú. Paďte. Má Magneta. Ježiši, Maria. OK. Trošku dlhšie som to nehral. Iba tak pre info. Takže preto možno hrajem trošku horšie. Nevadí. Rýchlo sa nahylujeme. A pokúsim sa nájsť tie Magneto rukavice. A mali by sa vraj spawnovať hoci kde, že v čestkách, aj v normálnych. Tým si myslím pádom, že by sa mohli aj akože na zemi spawnovať. Ale čo uvidíme. A ešte som počul, že ten elektrikán, alebo jak sa volal ten event, kde bol to, no tak odstránili gitary. Takže neviem, ale však... Typek. Okay, dead. A mali odstrániť gitary, tak... Zatiaľ som ich nevidel, takže... Asi ich fakt odstránili. Takže máme tu typka. Zatiaľ sa mi ešte nepodarilo nájsť tie Magneto rukavice, takže... To je celkom... škoda. Som si myslel, že on ich má. Nevadí. Chodím si bublinu, why not? Niekto po mne strelal, ešte iný som mi zdalo. Škoda, myslel som si, že ten typek má Magneto, ale to boli tie normálne rukavice. A je tu nejaký typek. Kde sa skrýva? Ja som ho počul. Šuhaja. Si tu? Že tu bol ľudia, ja som ho videl. Pôjdem radšej opatrnejšie.
Není tu. Ne, čestky. Sa mi nechce otvárať. Vault je už otvorený. Hej. To som si ani nevšimol, že on bol už otvorený. Sniper, nice. A máme toho Magneto Power. Si to zoberiem. A ukáž, ideme si to vyskúšať. Takže takto sa asi, áno, to je nejaký útok. A ako sa s tým lieša? A to iba akože mám skákať, alebo? Alebo toto je asi nejaký štít. Dobre, úplne tomu nechápem, ale vadím. Ale neviem, či to bolo takto lietam, alebo ja nechápem úplne, počkaj. Dáva to full damage, keď spadnú? Vyzerá to, že nie, ok. Ideme rýchlo fajtiť. Tu už sa asi dofajtili, to tak vyzerá, ale... Nice, snipe. Okay. Je dead, easy. A furt nechápem, ako mám s nimi lietať. Takto? Asi. Neviem, úplne som tomu nepochopil, že ako s tým mám presne lietať. A však sa možno koknúť, či mi to pridalo akože do questov, že som to splnil. Collect. Page 1. Travel distance, hej! Asi by to takto malo fungovať, že to je asi to lietanie, alebo potom sa možno kúpnem ako s tým lietať, ale mám tu token hráča. Celkom sa bojím. Nechce sa mi na ňo úplne útočiť. Fajti. Možno idem zozadu. Tak, potichučky. Yes! Nice. Zabil som ho. OK. Oscarová shotguna, OK. Nice. To je výborné. Ja si opravím auto rovno, keď som tu. Má už vylepšené, ale má ho totálne na hovno vylepšené, lebo tu vlastne nič neurobil. Tu asi grenade launcher. OK. Ideme hľadať ďalších typkov. 5 hours later. Už tu máme ďalších typkov, tak ideme. John Cena. Paparapa. Paparapa. Boom. OK, nice, that. OK, that. Nice. OK, tak zoberieme si. A vyzerá to zase, že už sú tu není ďalší typci. Tak, ideme hľadať ďalších. Áno, tak ani som dlho nečakal. A rovno som ho dal. OK, teraz už fakt ideme hľadať ďalších typkov. A máme tu pri mne nejaké fajty. Už som sa trošku, teraz, keď som toto, no tak som si skúšal tie Magneto. A trošku som si to už skúšil. Neviem, ako to funguje trošku. Trošku som si aj splnil tých questov. Som ničil auta a lietal som s nimi. Ono je to vlastne iba, že ja takto chodím. A pritom skáčem, no tak on to vytvára takú. Typek. Spoločnosť.
OK, ja utekám. Utekaj. Get the hell out of here. Let me leave. A to je ten token hráč. Ja si dám rýchlo kolu. Nice. Ono je to dobré na prepravu, lebo ono to nedáva damage a keď skočíš, no tak ono je to OP. OK, rýchlo utekám. Tak, rýchlo utekám. Aj, opa. Skúsim ísť na tú horu sa dostať. A v tomto je to úplne najlepšie, že tak rýchlo vyskakuje na všetko. A je to proste dobré. Aspoň ja to asi budem nosiť, lebo damage to dáva dosť veľký. A na to, že to sa spawnuje všade, je to za mňa dosť OP. A teraz keď sme tej situáciu, tak teraz sa budeme snažiť, aby sme to vyhrali. Samozrejme. Nechcem kempiť, akože chcem vyhrať, ale nechcem kempiť. Ojojoj, hrášok je on fire. Za tým lídu. Ale nechcem si minúť všetky náboje. A ja sa bojím, že ma niekto snajpne. Oj. To sa mi nepáči. Čo? Ona sa už posúva? Tu kedy sa stihlo. Tak ja idem šprintovať. A má lime. Rýchlo utekaj. Jeden hrášok nemá. 4 hráči. Svätý hrášok. To bude môj prvý win z Zerobuildu túto sezónu. Oj, vidím snipu. I'm getting hell out of here. Chápem prečo. On fire. Ajajajajaj. Tak rýchlo. Toto boli moje posledné healy. Už sa začínam akože báť. Okay. Musím move. OK. Som v domu. Som v dome. Kut. Musím chillovať. Ideme kempiť.
Yes! Áno, dali sme to. Takže, ako už vidíte, toto všetko sme dostali. Knock Knock Clank, tento Magnetos Crafts, tento Super Pickaxe a strašne sa mi páči. Tento, lebo oni sa väčšinou používali tie Marvel postavy iba k tej danej osobe, ale teraz táto by mala byť že akože k všetkým, takže to je dobré. Banner, Backbling, ktorý sa mi celkom páči. Magneto, vyzerá celkom fajn. A 2 levely. Takže, vyhrali sme. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like a odber a uvidíme sa u ďalšieho. A ešte som našiel, keď idem do shopu, no tak už sa predáva aj X-Men Bundle, takže môžete si ho kúpiť. A čaute!